ukážeme aj mačku. Co to čo je? Jak toto. Tak to dám... No to je nejaká... No, 8. Nie je smutno. Dám 5, lebo... Fuj, 9. No, som budú na 6. Fuj, 6. Kož. Tu dám 4, lebo je... To ja ho poznám, no to je to. 2. Čo? Nedám to na 3. A posledné. Fuj! To tá hnusnejšia mačka na tomto svete. Fuj! Aspoň on to vyrobil. Dajte like a odber. Like a odber a komentár. Napíšte, jaká je najlepšia mačka, alebo pes. Nejaké zvieratko, čo máte. Ja mám rád medveďa a psa. Medveď je silná, ale zahrajú ľudí. Dajte like a odber. Ja sa vám lúči. Ktorá je najlepšia mačka? Dajte like a odber.